Zdravím vás, moje meno je Dano Pisarčík. Vítam vás na YouTube kanáli Zdravie nie je náhoda a v tomto videu si povieme niečo o spúšťači nášho vrodeného imunitného systému. Spúšťačom nášho vrodeného imunitného systému je prípravok, ktorý sa volá Protect. Možno na úvod by nebolo zlé povedať si práve o imunitnom systéme, respektíve o jeho dvoch druhoch. Ten jeden je vrodený, druhý je získaný. Každý človek má dva imunitné systémy. Vrodený a získaný. Vo väčšine prípadov je vrodený imunitný systém dôležitejší. Pri ochrane pred infekciami je tvorený špecializovanými bunkami a enzymami, ktoré sú vždy prítomné a pripravené na boj proti mikróbom v mieste infekcie, ako náhle sa takáto hrozba objaví. Získaný imunitný systém si dokáže zapamätať špecifické patogény a poskytnúť tak dlhotrvajúcu obranu a ochranu pred vracajúcimi sa infekciami. Vitamín D je rozhodujúci pre aktiváciu všetkých imunitných obranných systémov v tele a bez dostatočného príjmu tohto vitamínu je imunitný systém menej schopný bojovať proti infekciám. Práve preto aj vitamín D je dôležitou súčasťou tohto prípravku, ktorý teda prebúdza náš vrodený imunitný systém. Jeho dôležitou súčasťou, alebo v podstate môžeme povedať, že Protect rovná sa beta-glukány. Beta-glukány zase môžeme nazvať prírodným antibiotikom, samozrejme bez vedľajších účinkov, ktoré veľmi dobre bojuje s chybnými baktériami, s vírusmi, zabíja rakovinotvorné bunky a podobne. Zaujímavosťou určite je, že v Japonsku je Protect, respektíve beta-glukán, oficiálne liečivo. Škoda, že nie aj u nás, ale práve preto ho máme v ponuke my. Ak by som povedal trošku praktické využitie, ako ho využívame my alebo ja v domácnosti, tak mám ho na pravidelnej dennej dávke, jednu kapsulu denne, pretože obsahuje 200 mg beta-glukánov, kde na jeden deň je potrebná alebo bezpečná dávka 400 mg a tých zvyšných 200 mám práve prostredníctvom prípravku Xtend, ktorý som spomenul v minulých videách. Je veľmi zaujímavý práve v kritických situáciách a veľmi pomáha. To znamená, poviem tak jednoducho, keď cítite, že na vás niečo lezie, tak je dobre zvýšiť dávku práve tohto Protectu a naozaj do 48 hodín musíte zaručene cítiť úľavu, že či chrípka, alebo nádcha, alebo nejaké tie baktérie, vírusy, ktoré vás napadli, tak odchádzajú z vášho tela. Rovnako, teraz som športovec a dávam svojmu telu zabrať v podstate každý deň. Takisto aj môj synátor je hokejista, takže ten výdaj je tam významný a preto má to svoje pevné miesto práve aj v doplňaní po športovom výkone, kedy je organizmus oslabený a práve tento prípravok nám okamžite vracia tú oslabenú imunitu späť. Ak chcete vedieť podrobnejšie informácie, doporučujem si pozrieť naozaj taký dokument alebo videodokument od profesora Vietvičku, ktorý je absolútne špičkovou, uznávanou svetovou autoritou v oblasti výskumu a vývoja beta-glukánov a nájdete ho v popise pod týmto videom. Ak by ste chceli vedieť, ako sa dá dopracovať alebo ako sa dá získať a zabezpečiť tento prípravok, samozrejme rád vám na to odpoviem. Píšte, poprípade kontaktujte ma. V popise tohto videa je niekoľko možností. Budem sa na ne tešiť.